Láska. Je to dieťa. Ja viem, že sa musíš trápne. Celá krčma sa tu pozerá na teba. Skoro na teba. Ležíš na zemi. Ty tu viac vyčnievaš. Splývam do kúry. Mŕtvý doma. Ja žijem, ešte jem. Jujo. Ani postaviť sa nevie. To nechcem postaviť. Ty sa postav, Tomáš. To je bez problémov. To ho zhodiť. A ako to ho však zhoď? No počkaj. A na čo? Na vhodný okamih. Hypnóza. Daj, nechceš fajku? Mieru. Daj. Uj. Budeš mi ju prosím ťa držať pri hube? Môžem. Ne, počkaj, pohneš mi Aj mi ju zapal rovno. Pohneš mi ľavou rukou trochu doprava, lebo mi ničíš krvný obeh. To nevadí, to je dobré. Ďakujem. Nie, počkaj. Mám internet. Tam máš sklo. Popiči do teba. Pozri sa na to, ten popič. Aký máte pohľad? Dám na FTP-čko. Na čo? Daj sa na čeknito.sk. To budeš mať, to máš video na YouTube. No. Jak vyšíte. Ešte daj. Dymov zlomu. Pravú na čelo indickú značku. Bude z neho Indka. To majú aj radžovia. Máš to zobrať? Aha. On mal slín. Tomáš to, že porážka. Hej. No. Tento tu. Tomáš, ale ťa odpísala, čo? To je. Mám tam ešte bicykel? Že nie. Je vraj všetky 4. Na. Aké tu máte vy nárečie? Máte slovenské? Nie, to bolo ešte československé. Prosím ťa, nesmí. Vieš čo, Tomáš, už ma to nebaví. A mohol by si to priznať, že ty kokot. Nie, neprizná sa. Neporazil si ma. Jak neporazila, čak ťa dostala opatky. Áno, ale ešte žijem, ešte dýcham. No však ťa nemôže zabiť, však má z toho problém. Že nie? Keď ma porazí, je on vyvolený. A už si nohy prekrídila. Poď Tomáš, teraz máš šancu. Ako na čo? Už ma bolela prava. Blesku rýchla pravica? Poď teraz hneš Tomáš nohy. Vieš o tom, že mi drtíš potomstvo? Už nie, Prepáč. ďakujem. No. Robíš mix semenníkov. Praže. Budeš mať potravu, Tomáš. To som rozhodnutil. No. Dajte mi potiahnuť a priznám to. Neprehral som. No čo, ešte môže pustiť aj takú pokoj? Ako kto komu? Kto komu, no ja, ty ma nedržíš to. Ale tak piču. Kde je Roman? Diskutujeme. A kde idete? Pod Andrej. lampou. Ty sa píše, to je čisté pod lampou. Takže porno. Už to ukončí, že to nebaví, ako už je to nudné. Už sa mi nechce držať ten mobil. No, ale už na hvice. Už ten tam nesvieti. Dobre, končíme. Prehral som. No. Opráš si chrbát. Nechcel som si ublížiť. Čo si? Cigaritový dlhizmus. Ne, počkaj, nevidím. 4 minúty 43 sekúnd.